Mňauky! Vítame vás pri ďalšom videu s názvom Bebeková. Presne, ale toto na to som mali druhýkrát, ale to sa pomýlila. Takže dneska budeme robiť... Chcem ti povedať. Ale ty sa pozri so stoličkou. Kde? Bližšie. No tak. Takže. Bebeková. sa vrátime. Áno, presne tak. Takže sme späť. Pripravili sme si všetky veci a na potrebu budeme potrebovať. Jeden vanilkový cukor, 2 čokoládové jogurty, 2 pochučkové kyslé smotany, bebekováče, mlieko a takúto šľahačku. a ešte cukor obyčajný. No, takže pripravíme si tú misku a my vylejeme kyslé smotany. Kúkaj. Už sa to zlamalo. Vydám to so s tým. Na kôž. Uj, len je to kyslo zúpané. Nie, sladká. Len bude sladká. No, potom si do nej vylejeme počkajte. Potom si vylejeme takéto krásne jogurty. Pomaly na to. Mama, ty vyhoď to. Prosím. Vyhodíš to? Hej. No. Ešte on treba nám tierku, lebo budeme mať špinavé. Tam daj dve, alebo servítky, daj tú rolku. Tam je. Rolka. Ne? Tak, cheers. Tak, no, potom do toho dáme takéto, lebo my tu robíme polievky, takže dáme čokoládový jogurt. Vanilkový cukor. Môžeš to prosím to vyvedieť. To bol iba odpadník. Tak keď si to zobrala. Dve uličky normálneho cukru. Počkaj, to je soľ. A toto je 2 lyžičky, prosím ťa. Dobre, tak choď to tam. Vidíme sa o chvíľu. Ja. Tak sa späť. Presne, tak, takže 2 lyžičky normálneho cukru. Dobre. A zmiešame to. Tu odziadana. Dodal mi si jak ja. Simon! A bude to vyzerať ako jogurt. Vám to ukážem. Keby ste si chceli pozrieť, nájdete si náš Instagram, ona je Natka Andrejkovčová spolu. a ja som Lucy Pugová spolu. A vezmi sa tam. Či to vezmi sa Instagram? Nie, to vezmi sa Instagram. To je oveľa lepšie. Má to hrudky. Dobre, takže vyzerá to asi takto, keď to dokončíte. Je to ako keby taký sladký jogurt a s barfovky. Všetko to poriadne premiešať.
presne. Nádobu, takže toto si tam daj kde. Tu máme všetko veľa. Počkajte. Lebo my tu máme už vesmír. Tak sme späť. Takže treba nám takúto... takúto sádzku. A pokladáme bebe keksy. Tak musí prečítať. Ona je malá, takže sa musí postaviť, ale viem, že je lepšie to postaviť. Prosím ťa, dávaj také iba, čo sú rovné, nedávaj také, čo sú potočené. A ten, čo sme včera robili, a pozeraj sa sem to, hej. No. A včera, čo sme robili ten koláč, tak už máme ho porezaný a odfotíme a budeme robiť ochutnávku ho. Či nie? Tak tam ho dáme na Instagram. Na Instagram! Ty hodíš, či polka. Tak čakaj. No, na čo je polka? No, mamko. Tak. Dobre, čakaj. Hej, no to počkaj, fakt tu nevidíte, čo je toto. Nebudeme aj na tie zbytočné, tak dáme. Takže dáme. Dobre, tak vylejeme na tú polevu. Ale len trošku na ty, dobre. Vidíš, toto sa robí. To treba na každú kocku jedno. Jo. Vidíš? Môžeš mať trpezlivosť. No tá... Ukáž tu. Áno. Naša Natka krásna to. Je. Potom budeme miešať šľahačku. Ešte zoberieme lyžičku. Hej, a že na to treba trpezlivosť. Dobre, treba. Tam treba to. Tu ešte na toto. Dobre, takže vyzerá to asi takto, na prvýkrát, ideme na druhýkrát. Á, to je malo kúpiť ďalšie. Nám to nevystane. Hovorila. A keby ste chceli, že tak sme vedeli pri sebe, tak sme do FF. Takže keby... Ale i tak, lebo v tu sedíme aj pri sebe, lebo by sme sa nevideli do kamery. A sme vo FF. Áno. Takže keby ste chceli viacej takýchto Videí alebo koláčov na pečenie. alebo budeme robiť ešte dneska jeden, ale vám to takto hovoríme, lebo Budeme robiť ešte hodienkové. mášenie. Takže ono dvakrát nám to vystačí. Ja viem, že to je málo, ale na dvakrát musím to len takto hodať. Dobre, na ty nedávaj sa, nám to nestane ani na tretíkrát. A na tretíkrát nám to načo. Teraz tam vylám z polevu. Dobre, stačí. Ježiš. Rýchlo, servidu. It's life. Ty servidu. Ono také... Raz, dva, tri, toto ne. No dobre, máme. Takže vyzerá to asi takto a ideme robiť šľahačku.
Takže na výrobu šľahačky potrebujeme tiež misku, že jak to pili. No ty vyhoď to prosím. Z 250, hej. To si nedala veľa. To bereš. 100, vieš čo? 150 ml. Poriad 250, ale ja som veľa ďaký to je. Nie, ešte nevylievaj, bo sa mi to vyplo. Ahojte, do odleky nalejme 150 ml mlieka a zmiešame. Babka raz, že menej máme dávať. Dobre, to ide. Ja, ty si dala mleko, ja otvorím toto. Vylej tam mleko. Prestaň. Graj chodno. Otočte. Tak. Gránko, čisté gránko. Čo vám poviem? Počkaj, ešte nerob. Ona má taký mixer, jak my. Dobre, ideme sa po chvíľu. Takže sme späť, keďže už máme to opravené. No to bolo vidno. Ďakujem ti pekne. Prečo, aby sa to pokazilo? Dobre, to je členečka. Počkaj. A teraz to dáme. Nie, a ty to môžeš vypnúť. Pôjdeš to dať tam, vieš, na to drevo. A teraz to dáme tú šľahočku do toho krásneho plechu. Do plechu a plechu. Vodoriky. Sorry, za tú vyhľadku, ale... Chutnáme to bebe keksíkom. Co? To je úplne jak mlieko, si tam dala... Ale na 24 hodín dojde do mraznička, ale my si to dáme na 2 hodiny, alebo... Aj. To je úplne jak mlieko, však to je voda. Vidíš, čo ja, že vylej to? Pošlem nám to na Instagrame, to sa vylej. Dobre, takže, ak sa vám to videjko páčilo, nezabudnite hodíť Like, ak sa video nepáčilo, tak dajte dislike. A my sa vidíme v ďalšom videu a ahoj, čaute.